Čaute všetci, takže dneska by som vám chcela spraviť recenziu na make-upy. Zle sa tu vidí, lebo dneska je celé osychavé počasie. Tento mám skoro dovypoužívaný, je od Oriflameu, neviem, či sa to dobre vidí. Everlasting, má SPF 10, nezalieza do vrások, 30 ml flaštička. Odporúčala by som ho pre masnejšiu pleť, lebo sa mi zdá, že trošku vysušuje. Je v dobrom tóne. Ja mám odtieň ten najbledší, myslím, že 0,1. Má to aj takúto pumpičku. Celkom dobrý make-up. Ale vypoužívala som ho, ale už by som si ho nekúpila. Takže dneska som si kúpila tento od Rimmelu. To som čítala veľmi dobré recenzie. Má SPF 20, takže aj na leto je vhodný. Neodporúčala by som ho pre masnú pleť, pretože veľmi hydratuje. A táto T-zóna určite zamastí, nezalieza do vrások, robí perfektnú photoshopovú pleť. Je to odtieň 200 Soft Beige, keďže som ešte trošku opálená z leta. A je to tiež 30 ml, Rimmel London Lasting Finish 25. Potom tu mám od Avonu, čo som dostala včera. Calming Effect, je to vidieť. Je to 30 ml, 30 ml a je to asi ten najbledší. Nemá to tu napísané, aký je to odtieň. Je veľmi dobrý, vyzerá na pleti veľmi prirodzeno, nezalieza do vrások, má nízke stredné krytie. Na staršiu pleť by som ho neodporúčila, ani na aknózovú pleť. Veľmi dobrý make-up. Určite by som ho odporúčila na mladšiu pleť a na zmiešanú a sušiu. Na masnú ani nie. Potom je tu make-up od Sienu. Od Sienu, od značky Sien mám veľmi rada make-upy, veľmi rada produkty, ako telové sprchové gély, telové mlieka. Ale tento make-up je otrasný, robí flaky, neodporúčila by som ho nikomu. Takže nie je to dobrá kúpa. Ďalej tu mám posledný make-up, Jordany Gold. Ten je vypoužívaný. Je to Age Defying Foundation, SPF má 8, 30 ml. A tiež tu nepíšu, že aký je to odtieň, ale je to taký tmavší, na leto som ho používala. Veľmi dobrý make-up, odporúčala by som ho pre sušiu, aj zmiešanú, aj masnú pleť. Dobrý make-up, aj kryje. Tak zatiaľ, ahojte, uvidíme sa na budúcom nahrávaní.